Takže dneska využijem mojich bratov a ich pomoc a ideme nafarbiť moje auto, naše auto, auto Havran, aby sme boli rozlišiteľní. Tomáš práve dokončuje šmirglovanie strechy. Pozdravujem vás zo strechy Romanovho auta misijného, ktoré sa snažíme na Romanovú žiadosť trošku natrieť na inú farbu, čo je super. Misia často není len o robení zázrakov a kládení rúk na chorých a zasahovaní komunity duchovným spôsobom, ale niekedy treba zobrať do ruky šmirgel a podobné záležitosti, že Romy? Tak no. Práce je tu dosť, takže keby ste niekto chceli a trošku aj telesne pomôcť, tak kontaktujte Romyho, zaplaťte si letenku a dojdite. A keď už som tu na streche, tak by som vám rád ukázal prostredie, v ktorom sa nachádzame, takže to je krátky záber na Lower Brule. Tu naši priatelia stávajú plot okolo domu, ale je tu veľký pokoj, je úplne že nádherné miesto. Tu vidíme zborovú budovu, a vedľa ktorej je hneď dom, v ktorom býva Romy s Barčou, momentálne aj my, takže pozdravujem vás. Slnko svíci, voda láka, zajtra máme krst, takže sa tešíme, ideme krstiť 3 ľudí, potom ideme na graduáciu strednej školy. Jedno dievča, ktoré zvykne chodiť do zboru, ma poprosil, aby sme išli fotiť, takže tam pôjdeme po obede a potom musíme nacvičiť chvály aj na nedeľu ráno, aj na celý následujúci týždeň, takže zajtra nás čaká tiež busy deň. Dneska sa ešte možno dostaneme na ryby, aby sme ulovili nejaké ryby, aby sme mali čo jesť. Zajtra, tu je Peťo, vo vánočnom svetri. Merry Christmas. Takže vás všetkých pozdravujeme. Ahojte.